Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa pustíme do rekonštrukcie priestoru pred našou bránou, čo som vám spomínal v predchádzajúcich videách. Pôvodne tam bol asfalt, len ten asfalt sa začal rozpadať. Ten rozpadnutý asfalt som už dal preč, ešte mi tam zostáva kúsok, ktorý je taký celistvý a drží to tak pokope, tak to si ešte potrebujem tiež povyberať, čo si urobíme v tomto videu. Mám tu už pripravenú betónovú dlažbu od Premaku s názvom Graniko, ktorú by som tam chcel uložiť. Graniko mám uložené aj tu, len tu budem potom to Graniko ukladať do štvrkového lôžka, lebo už je tam podlažie. Takže bol by nezmysel, aby som to celé betonoval a lepil tú betónovú dlažbu. Čiže keď už tam je takto ten podklad pripravený, tak potrebujem si akurát spraviť výšku, spraviť štvrkové lôžko, také už iba jemnejšie a uložiť si tam tú betónovú dlažbu. Na oddelenie toho priestoru medzi asfaltovou cestou a tým priestorom pred bránou použijem žlabové betónové tvárnice, ktoré by som si tam chcel uložiť. To bude vlastne prvé, čím začne, z toho dôvodu, aby som mal výšku od tej cesty, od ktorej sa odpichnem. Ďalšia smerodatná výška bude táto výška, ktorá sa nachádza pod bránou, takže ideme sa pustiť do práce. Keďže už teraz stále mrzne, tak tie práce budú o čosi komplikovanejšie, ale verím, že to zvládnem a keď budem mať toto dokončené, tak sa už na zimu presuniem do dielní a tam si budem strúžlíkať drievka. Takže bude to kvázi taký posledný väčší projekt, ktorý si tento rok vonku urobíme, tak poďme sa pustiť do práce. Rozmeral som si umiestnenie tých betónových žlabov, najskôr som si to chcel rozmerať tak, aby som to robil bez dorezov, aby to bolo rovnobežné s tou bránou, ale opticky by to od cesty nevyzeralo dobre, takže potom som si to preznačil, urobil som si druhú čiaru s tým, že tá čiara už je rovnobežná s cestou, takže mám tu už pripravenú veľkú flexu a idem si narezať ten kraj na hĺbku, čo má pustí kotúč, tak budem to rezať, potom by som si to povyberal stade, aby sa mi tam zmestili tie žlaby, ktoré majú hĺbku, tuším asi 8 cm. Tak poďme sa pustiť do rezania. Prešlo asi 5 hodín a celý ten járok som si už povyberal, idem si to teraz hutniť. Vybral som si to na šírku vybračnej dosky, takže teraz si to prebehnem vybračnou doskou, potom by som tam dal nejaké kamenivo a potom by som to znovu prebehol vybračnou doskou a tým by som na dnes skončil, lebo už nevládzem. Tak idem ešte makať.
Betónový žlab už mám takmer na komplet dokončený, ešte potrebujem doložiť 2 kusy. Teraz by som si chcel začať robiť obrúbnik, ktorý si urobím z graníka, z tých menších kusov, ktoré majú rozmer 14x14 cm. Potrebujem si to spraviť tak, aby som to kvázi dal uložiť do betónu, aby som to mal vo výške, ako je dlažba pri bráne. Takže potrebujem si toto rozbúrať, toto vykopať, spraviť štrkové lôžko a osadiť tieto malinké kúsky dlažby, ktoré budú tvoriť obrúbnik. Tak idem sa pustiť do práce, je dosť riadna zima, tak idem sa rýchlo zohriať pri robote. Obrúbnik na tejto strane už mám na komplet dokončený, no takmer na komplet dokončený, ešte si potrebujem dať tam jeden kúsok, ktorý si potrebujem narezať pod uhlom, aby som sa vedel pekne napojiť na tú žlabovú tvárnicu. Tu, kde bola hlina, tak som si dal 4 osmičku ako štrkové lôžko, aby nebol ten betón v priamom kontakte s hlinou. Tam bol betónový základ, tak tam som nejaké štrkové lôžko neriešil. Tak idem to pozakrývať, lebo má byť nejaká 0, možno minus 1 stupeň, tak to zakriem, aby to nechytil mráz. Aj keď som dával ešte do betónu prímes, teda nemrznúcu zmes kvázi, aby ten betón vydržal, tak idem to pozakrývať a na dnes končím. Máme 9:45, tak som vyriadený, ráno stávam do práce. Máme tu ďalší deň a na dnes som mal zajednaný báger, lenže báger sa pokazil a chcel som trošku ubrať z tej vrstvy z toho dôvodu, že nesedí mi výška, chýba mi na niektorých plochách, že potrebujem zobrať nejakých 10 cm z tej aktuálnej vrstvy, čo tam je. Inak, keby to bolo tak, ako má byť, tak stačilo by mi tam dať iba 4 osmičku, trošku ju užabovať, dať ešte jednu vrstvu 4 osmičky a priamo by som mohol ukladať dlažbu, lenže na niektorých miestach toho priestoru mi zavadzia ešte tá vrstva pôdna, ktorá tam je. Tak čo, idem sa pustiť do toho sám. Síl mám dosť, energie tiež, ale dneska nebudem robiť tak dlho ako včera. Včera to bol extrém, som končil, bolo asi 9:30, kým som si všetko ešte poumýval. Takže dnes si čo to urobím a čo spravím, to spravím, čo nespravím, spravím zajtra. Robota ma počká, tak poďme makať.
Máme tu ďalší deň a včera sa mi podarilo urobiť možno štvrťku z toho celkového priestoru pred bránou. Bolo to dosť fyzicky namáhavé z toho dôvodu, že sú tam kamene, kamienky, takže všetko musím robiť búracím kladivom. Dnes som prišiel z práce a poprosil som Lucku, či ma dnes nevystrieda, že je tam búracie kladivo a že či to nejde robiť, že ja sa budem venovať Eliške. Ale Lucku napadla jedna myšlienka, že máme kamaráta Peťa, ktorý má taký malinký bagrík, tak som mu zavolal a za 10 minút príde a ide mi to spraviť, lebo zajtra mám v pláne už začať ukladať tú dlažbu, tak ideálne bolo, keby dnes to bolo vykopané, teda zrovnané, tak ako potrebujem a zajtra by som sa pustil do ukladania, tak počkám na Peťa a ideme makať. Teda ja nejdem makať, bude makať ona, ja sa budem pozerať. Je tu ďalší deň, je 7 hodín ráno, je piatok, dnes mám dovolenku, takže chcem toho urobiť čo najviac. Chcem sa touto cestou poďakovať Peťovi, ktorý mi to včera pomohol vykopať tak, ako som potreboval. Zostal tam taký jeden kúsok, kde je betón, ktorý si musím ručne rozbiť, takže tým dnes začnem. Dnes mi príde ešte jedna paleta dlažby granika, lebo mám doma 20 štvorcov a budem potrebovať nejakých 27,5 štvorca, tak ešte jedna paleta mi dnes príde. Tak idem sa hneď pustiť do práce, tak Peťo, ešte raz ti ďakujem, lebo ináč by som dnes asi takto nebol vysmiatý ako som, tak idem sa pustiť do práce. Betón na tom kraji som si už rozbil, rovno som už urobil aj druhý obrúbnik, tak to už by som mal mať na komplet dokončené. Už som sem rozsypal aj frakciu 4,8, ktorú by som chcel dať teraz do jednej roviny pomocou týchto dvoch dosiek. Jednu mám od druhú priskrutkovanú. Tá spodná doska trčí 8,5 cm, čiže to bude výška od vrchnej dlažby po spodok, po tú frakciu 4,8 a takisto to bude aj na tej druhej strane od tých žlábových tvárnic. Tak idem si tu dať teraz všetko pekne do jednej roviny pomocou tejto dosky, potom by som to zhutnil a už by som dal potom finálnu vrstvu, na ktorú budem ukladať dlažbu.
Čas máme 16:09, poodkladal som si všetko, čo už dnes nebudem potrebovať. Bol som si ešte dokúpiť frakciu 4,8, nejakých 600 kg. A ako ste mohli vidieť, už som si preskrutkoval aj tie dosky. Teraz ich mám nastavené na výšku 5 cm, keďže dlažba má výšku 6 cm. Ten 1 cm treba nechať, aby tá dlažba trčala. Z toho dôvodu, že vy, keď to budete zhutňovať, tak tá dlažba si pekne ešte klesne. Tak idem si už spraviť tú finálnu vrstvu, do ktorej budem ukladať tú dlažbu. Za chvíľku si už zapálim aj osvetlenie, lebo už bude tma. Tak poďme ešte toto dneska spraviť a možno ešte niečo navyše uvidím, ako sa mi bude chcieť. Ale teraz som sa najedol, mám zase kopec nových síl, tak poďme ich minúť. Je tu ďalší deň a to štvrtkové lôžko frakcie 4,8 mám už po celej ploche pekne vyrovnané, pripravené na ukladanie dlažby. Už som si čo to aj niečo uložil, tak dnes by som pokračoval s tým, že by som si to chcel celé uložiť z toho dôvodu, že má zajtra alebo napozajtra pršať, tak to by sa mi už nedalo pracovať. Čo by som ešte spomenul, tak tá dlažba Granico je po krajoch hladká, nemá žiadne vymedzovacie drážky, tak výrobca odporúča nechať nejakú milimetrovú medzeru na to, aby sa vám potom do tých škár dostal piesok. Takže nechám si také menšie škáričky, potom keď bude tam piesok, aby ten piesok do tých škár pekne vošiel. Tak poďme ukladať, budem mať toho veľa a mám to aj dosť komplikované z toho dôvodu, že ukladám tú dlažbu od brány a dlažbu mám pred bránou a to lôžko už tam mám pekne zrovnané. Takže dlažbu si vozím dookola na tejto vlečke, čiže už tu mám naplnenú vlečku s dlažbou. Samozrejme, že si dlažby miešam, z každej palety si trošku odoberiem, aby som mal premiešané tie palety. Nie, že budete ukladať celú jednu paletu, potom dáte druhú paletu, lebo tie palety nemusia byť vyrobené v rovnakom čase alebo kvázi na jednej smene. Takže výrobca odporúča, aby sa tie palety medzi sebou miešali. Tak poďme pracovať a ja sa už teším na dokončenie, lebo už teraz, keď som uložil tých pár kusov, tak to vyzerá veľmi pekne. Tak poďme makať, pustím si nejakú hudbu a ideme pracovať. Tak za nejakú polhodinku by som už mohol byť v polovičke, ide to zatiaľ celkom fajn. Akurát som si musel upraviť trošku pracovný postup. Z toho dôvodu, ako môžete vidieť, tak si ich v polke prekladám. A keď som to na začiatku rozmeral a prišiel som na koniec, tak tie škáry neboli v jednej línii. Tak som si povedal, že to vyskúšam ukladať od stredu, čiže v strede som si to rozmeral a tým pádom na krajoch už neboli také veľké odchýlky, ak si to rozmeriate na kraji, tak samozrejme, že na druhom kraji bude tá odchýlka väčšia. Takže aby som eliminoval tie odchýlky pri tom prekladaní, tak začínam od stredu. Keď si robím si po 2 rady, keď si ukončím druhú radu, tak si natiahnem takto špagátik, skontrolujem si, či to mám v jednej línii, a špagátik dám preč a znovu ukladám ďalšie 2 rady. Takže robím po 2 radách, na konci si vždycky kontrolujem špagátikom a ako som spomínal, začínam od stredu. Tak poďme makať, ide to celkom fajn, akurát, že si tú dlažbu musím nosiť. Už si to nevozím na vozíku, tu som spravil taký chodníček, takže chodím iba po tom jednom kraji
ale teraz za chvíľočku už si môžem dlažbu pekne nosiť, lebo už nebudem nad tým jarkom, tak poďme pokračovať a verím, že za hodinku a pol by som to mohol mať uložené a pustíme sa na dorezy. Zostáva mi dokončiť už iba nejakých 5 alebo 6 radov. Vybíja sa mi baterka na kamere, tak idem si dať nabiť kameru. Kým sa bude kamera nabíjať, tak by som si urobil dorezy, ktoré sa mi dajú urobiť. A za chvíľku sa už začne stmievať, tak aby som tie dorezy nerobil za tmy, tak spravím si dorezy, zatiaľ sa nabije kamera a potom môžeme pokračovať. Máme 5 hodín a podarilo sa mi doukladať všetky celé kusy, takže už ma čakajú iba dorezy. Chcel som to dnes aj zapieskovať, ale to už asi dnes nedám. Takže asi ani tie dorezy všetky dnes nedám, tak idem ešte čo to urobiť a na dnes skončím. Lebo už som zase ďalší raz poriadne vyriadený, tak poďme urobiť nejaké dorezy a na dnes to zabalíme. Prešiel jeden deň a včera som nepracoval, lebo mi pršalo, takže predpovedím vyšla a myslím si, že aj keby nepršalo, tak by som asi nerobil, lebo bol som dosť zničený z ukladania tej dlažby, tak som si potreboval oddychnúť. Boli ma na rukách také svaly, o ktorých som nevedel, že ich mám, ale dnes už sa cítim lepšie a chcem si to už dnes nakomplet dokončiť. Čakajú ma tam ešte nejaké dorezy, potrebujem si škáry vyplniť pieskom, potrebujem to ešte zhutniť vibračnou doskou, takže dnes je v pláne to dokončiť. Teraz je také sichravé počasie, ale neprší. Takže ak by vydržalo takéto počasie, tak myslím si, že dnes to dokončím. Tak poďme sa pustiť do práce. Začneme tým, že si urobím dorezy, potom si vyplníme škáry a ideme na vibračnú dosku. Tak poďme makať.
Tak milí priatelia, dlažbu pred našou bránou už mám na komplet dokončenú a ako môžete vidieť, tak som to stihol len tak. Do rána nám napadlo 20 cm snehu, včera tam bol iba taký poprášok, tak som si rýchlo dal dole ten prebytočný piesok, ktorý som si po zhutnení ešte rozsypal po celej tej ploche. Keby bolo dobré počasie, tak by som ten piesok tam nechal rozsypaný aj nejaký týždeň, dva, nech si pekne sadne do tých škár aj pri používaní, keď budete potom prechádzať autom. Ale prešiel som už párkrát autom a nikde nebol žiadny problém. Možno na jar ešte dosypem nejaký ten piesok, ak bude potrebné. A tým pádom, ako môžete vidieť, máme tu zimu, takže už sa na zimu presuniem do dielní. Tieto posledné 2 mesiace boli pre mňa dosť také fyzicky náročné. Musel som sa premáhať, keď som prišiel po obede z práce a vedel som, že ma čaká ďalšia práca do večera, do 9, do 10 pracovať. Takže naozaj to bolo dosť namáhavé. Mal som dokopy nejakých 10 paliet vrátane aj tej zatravňovacej dlažby. Takže som rád, že to mám všetko za sebou. A vy, čo pravidelne alebo už dlhšiu dobu pozerávate moje videá, tak viete, ako vyzeral ten priestor volakedy. Takže je to dosť naozaj veľká zmena a vďačím tomu aj firme Premag, ktorá spolupracuje so mnou pri takýchto projektoch, za čo som im veľmi vďačný. A nič, to je asi z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, tak kliknite na odber, ktorý je tu a sem vám dám zoznam videí, čo sa týka tohto priestoru, ako aj výroba brány, výroba plotových stĺpikov. Takže všetko nájdete potom tu. Pozrite si, máme zimu, vonku sa nedá pracovať, tak choďte si pozrieť nejaké videá, inšpirujte sa a my sa vidíme na budúce. Ahojte.